Takže čaute, ja vás tu vítam u ďalšieho dielu na hru Assassin's Creed 3 a dneska nakopeme riť pár otrokom. O nie, zaspievame im Morho. Ideš Conor. No, práve sme našli, ten nás tam uvidí. To sme nemali robiť, on nás je. Lebo on taký hladný, vieš, viete. Skoč po ten na albanách! Srad na ňo. Takže ideme za Nitujom. A začneme našu prvú misiu. Láskavosť. Takže som zvedavý, čo nás tu bude čakať. Toto môžeme preskočiť, že nám tam iba kufra odnesú. Chvíľku sa s nimi pozhovárame a to bude všetko. Čakajte. Zapneme si zvuk. Áno. Presne tak. Krásne nám chveje ten plášť. No proste nádhera. To ti to tam zametá. Kto je to? Kto si? Zmizli sme do stolu. No konečne sa opakuj, staj tu. Počkajte, na chvíľku to stopnem. Takže pokračujeme tam, kde sme skončili. Išli sme si sadnúť. Nalel si mi. Ideme za dobrodružstvom, ale nie. Ideme nás nejakého dekeška. Ne. To je dobrý človek. Ja som to chcel preskočiť ako asasín, ale nedáva mi na výber. To si s ním ešte vybavím. Veď počkaj, zajac. Ale máte tu plno, čo? To je dnešná doba. Vôbec mi zákazníci nechodia. Mimochodom. Kašlite radšej na to. Aha, tam je ten Ujo. Ujo. Dobrý deň. Dáte mi autogram? Nedáte, tak choďte preč. Ja som chcela na autogram. Nič viac. Ty si tu dobrožratý. To preskočím si do kece, rozoznámime sa a ideme odstreliť pár dobrých chudí. Takže ten je tam hlavný. Dobre. Výborne sme ho odstrelili. A ja, pustite ma. Výborne. Čo máš u seba? Máš tu nejaké keše? Zaber mušketu. Ďakujem. To si nechám. To si zaramujem. Nažer sa toho. Hajzlík jeden tupý. Oh shit, on ide po mne.
Pomoc, pomoc. Ja padnem dole. Čo si sprostý? Tak sa to robí presne. Prepichnúť ho treba. Nažerpa môjho lajna, ty debil. Tak to si robiť nemá. Ja som ťa upozornil. Ja ti to říkal. Mimochodom som to troška stiším, že je veľa hodín. Kdy suseda bude nadávať, či to ja mám rád. Nažer sa mojho lajna, ty debil. Tu máš Heidenbladom do tváre, ty inteligente. A ty by si čo rád? Skoč po ňom. Drop it. Fakt, ja som sa tam zasekol. Hej, ten je môj! Tak sa to robí. Aj tak som ho zabil ja. Neprivlastne si ma aj zasnúbiť, ty ľúbka. Ja tam idem niečo zabíjať, on ma portnú naspäť. Vstupte dovnitř! Ustupte dovnitř! Ja to spálim. Dajte nejakú pištalku. Ja spolu zase zamierime. To ja tam odpálime. Jej. Mám nabité? Tak to je dobré. She's going on fire! Rýchlo nabíhaj tam. Ale si to rýchlo nabíhaj, ty si v pán. Sebereme tú truhličku. Hej, tá bude len naša. Zober to. Takéto stresy mi robí, takéto stresy. Hej chlapci, môžeme sa podeliť na tú železnú truhličku. Vypolku. Tak čus. Haja. Nažer sa. Vy ste nubovia, všetkých som zabil ja. Rozseknite mu vajca. Rozražte mu Ste ma doplietli. Charles, sa uvedom prosím ťa. Ja som taký diabelskej. This one's got some shot on him. You might want to be grabbing it on account of your pistol being parched. Asi ukradnem na tejto tety. Back to the Green Dragon then. I need a drink. Ideme si troška zastrieľať. Pobehneme trošku dopredu, pretože viem, že tu na... Hej, bránca je ten. Bránca je ten vraví. Tak sa to robí presne. Prebodnúť. Výborne. Tak sa to robí Charlie. Poďme. Reloading. Je to známené, ja s ním musím pracovať. Charles kradne tú železnú truhlu. Ja viem, že ti na ňu ide iba. Trošku si tu zamierime, pretože si pamätám, že